10 aspoň. 10 určite? Ne, 10. Ale odtiaľ to musí potom zjesť. Potom Mickiewiczowa 13. 13 si vysypali? Mickiewiczowa 13. Takže 10, rátame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To si zaplatil. Počkaj, nie, 4-hviezdičkový hotel si zaplatil. Dajte si ešte 11, čo? 10. Tak. Dobre, že si to ty, zaplatil si aj... Ešte jeden, dobre. A ešte jeden. Počkaj. To, nie, treba, šetríme. 12, dobre, 12. Šetríme, áno. Hej, sedí párne číslo. Presne Dobre, tak. vieš prečo je dôležité? To je dôležité mať párne číslo. Budeš ma počúvať? No, počujem. Sono di Roma, ma abito a Bratislava, to si zaplatil, mám UPS, to si zaplatil, UPS-ku si zaplatil v tejto chvíli. Chceš vidieť môj taliansky pas, alebo mi veríš? Alebo chceš začítiť rakúsky pas? Lebo ukážem ti UPC mám UPC, mám UPIČI, píš zmekčenie, píš ako počuješ a potom ťa začnú zaujímať 4 hviezdičky. Zaplatil si 4 hviezdičky. Takže môžem ich zožrať 12. 12 si dajte, áno. Takže 12 ich môžem zožrať. 12. Zaplatil si Mickiewiczovu, už ťa to zaujíma, je to centrum. To je centrum, no. Je to v jednotke. V jednotke? Ďalej sa dostanem, ale Kolárko je lepšie, to si zaplatil. No, Kolárko. Takže na Kolárku alebo 4-hviezdičkový hotel si zaplatil, lebo povedal som 4-hviezdičkový, treba rátať hviezdičky. No. Takže vizitku dostaneš zo 4-hviezdičkového hotela alebo 5-hviezdičkového, to si nezaplatil. Dobre, mám to v bunde. Dobre. Takže to si zaplatil, preto sa hýňajú taxikári. To si presne zaplatil. Ešte som nevyčerpal všetky možnosti. Lebo zaplatil si aj kasíno na Račanskom alebo na Trnavskom mýte. Vzhľadom na to, že kasíno na Račanskom mýte je, tak tam môžeš potiahnuť ako oficiálny taxík a toto je preukaz. Požeral som ich toľko, že môžem zožrať 10 tých kokotín. Takže ukážem 4-hviezdičkový hotel. Treba počítať hviezdičky. Takže zbytok pozbieraj a sadnem, odomkni a pusti ma tam. Sadnem si vedľa, nemusíš to prekladať. Urobím spolujazd 4+1. Je niekto doma, nepripútam sa. Nefajčiar si zaplatil. Počkaj, ukážem ti 4-hviezdičkový som povedal. Takže nie Mickiewiczowa, hotel Tatra si zaplatil. Už chápeš, že mám UPC a UPS. Chápem. Chceš to vidieť? Radšej, nie? Tak potom ma to nechaj zožerať, ty odborník. 12 egolkov. Počkaj, to pomaly. Mocný dvojky, počkaj. Tu už človek idem povie pomaly. Počkaj, hovorím pomaly, si zaplatil. Pomaly. Lentamente, hej, halo, je niekto doma? Ešte si nezožrali tých 12. Počítam. 11, 12, to si zaplatil, potiaľto. Dobre. Mám upiči, pálim oheň, mám ľudské práva, som ľudská bytosť. My vieme. Haló, Miletičová, je niekto doma? To si zaplatil. Ochranná zóna, to si zaplatil. EU, pas si zaplatil. Sono di Roma. Tie tabletky ešte. Sono di Roma. Tie tabletky ešte. 4-hviezdičkový som povedal, nie 3,5. To teda nebude 3,5. Tak to bude 4-hviezdičkový alebo 5-hviezdičkový. To bude minimálne 5-hviezdičkový. Mám UPS, takže 5-hviezdičkový alebo 6-hviezdičkový. Treba rátať hviezdičky si, prosím. To si zaplatil. To ja viem. Takže si to môžem dať. Môžete si to dať. Prosím si vodu. Pol litra vody si prosím. A ako v slušnom podniku si prosím polku citróna, lebo máš. Ďalej si prosím kafíčko na účet podniku. Prosím si dopio. Hej, pre takých, čo to nezvládajú, si to zaplatil. Takže, hej. Teraz si prosím tú vodu. To si zaplatil. Zbytok bude zadára.
Lebo v každom mojom podniku Víčino a Tatra, to si zaplatil. Daj mi tú vodu. Koľko to bude môžeme cumlať? Mám tu cumlať, no ne? Mám tu cumlať, no nemám. Napusti mi kolej toho vodu. Prosím ťa. To si zaplatil. Už ma musíš. No už vám dávam. Teraz to zhltnem. Dobre, počkajte, donesem vám vodu. Daj sem, teraz to zhltnem. To si zaplatil. Mám UPS a UPC. Takže mám UPC. Už vieš, čo to znamená? Takže mám UPS. Mám UPS. Mám UPS. Mám UPS. Počkajte. Hej, ľudské práva. Donesem vám vodu. To Ľudské už je práva. lepšie. Môžem dostať aj pohár značkový. Nemôžete dostať pohár. Najmä hociaký, Coca-Cola. Kto to bude potom umývať? Dobre. Pohode. Neviete piť z fľaše? Viem. No, to som rád. Tak to si zaplatil. Tak to ty Roma. Má Abito a Bratislava. 4-hviezdičkový hotel, treba vedieť rátať hviezdičky. Už vieš rátať hviezdičky, to si zaplatil, doteraz si nemal zaplatené. Doteraz je. Zlá správa. Jaká? Zastavíme sa na Mickievičke, tam potiahneš dovnútra, povieš, že si taxík, lebo máš licenciu, oni ma pustia s ochrankou a pozrieš si psychiatriu, to si zaplatil, lebo sono, di Roma, ty kokot a máš tam leporelko. Takže to máš zaplatené, len počet hviezdičiek, takže 3,5 hviezdičkový si prosím, hotel v tejto chvíli. 3,5, 4, 8, 12, do piči. Budeš ma páliť dole. Koľko? 12,